Študentovi právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, ktorý sa rozhodol verejne prejaviť svoj názor na jeden politický problém, pred pár dňami na sociálnej sieti odkázal súčasný premiér Slovenskej republiky, absolvent právnickej fakulty Univerzity Komenského toto. Ak má mať študent s pubertálnymi vyrážkami na nose prednosť pred dekanom právnickej fakulty a určovať, čo je pravda a čo nie, Boh ochraňuj túto krajinu. Koniec citátu. Bojuje za neho istá Veronika Folentová, teda denník Gen a niektoré ďalšie mienkotvorné, treba to chápať ako ideologické média, a podľa článkov v týchto médiách tiež osobnosti, učitelia i študenti. Mňa, absolventa lekárskej fakulty Univerzity Komenského a nositeľa titulu PhD v priamom prenose pred celým národom, ktorý v septembri 2020 hltavo sledovali všetky tlačové besedy vlády Slovenskej republiky, označil vtedajší predseda vlády, mimochodom usvedčený plagiátor, ktorý získal svoj vysokoškolský titul podvodom, a politik s výraznými prvkami neetického až nezákonného konania za blázna, ktorý porušil Hipokratovú prísahu a mal by vrátiť svoj vysokoškolský diplom. Tieto svoje brutálne verbálne útoky zopakoval aj v rozprave na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. No a znelo to vtedy takto. Ja dnes mám taký pocit, ako by tým ľuďom, ktorí odmietajú rúška, stávajú sa silou mocou proti akýmkoľvek opatreniam, ako by im tak preventívne tento vírus napadol mozog bez toho, aby ich samotných napadol. Uvedomte si, prosím vás, ľudia, že nastal čas, aby ste boli ticho. Nastal čas, pán doktor Bukovský, blázon, z tohto miesta poviem, aby ste prestali šíriť tieto konšpiračné bludy. Máte titul a prečítajte si Hipokratovú prísahu. Idete proti tomu, čo ste slúbili. Nie ste hodní vášho titulu. Ani ja nie som. Fajn. Ale ani vy nie ste, pán doktor Bukovský. Čiže keď otázka, že čo robiť s bláznami typu ako Kotlebovci, Harabín alebo Bukovský, čo podotýka, že ten človek má múdr titul pred svojím menom, lebo dnes, keď niekto chce tvrdiť, že rúško nechráni život, nechráni zdravie, tak iný titul si nezaslúži ako blázon. A nebojme sa, keď ich nazveme týmto pravým menom. To bol skutočný osobný útok. Taký naozaj, čo poviete? Mediálne a nahlas sa ma vtedy zastal jediný človek, komentátor Štandardu Dag Daniš. Už teda, milý študent Marek Janiga, rád by som vám ako človek s dlhoročnou praxou odborného asistenta a prednášateľa, aj ako človek, ktorému stále záleží na tom, aby zo študentov Univerzity Komenského vyrástli odborne zdatní a dobrí ľudia zdravého charakteru, verejne vyjadril svoju sympatiu a podporu tým, že vás vyzvem, aby ste skúsili premýšľať o týchto mojich troch odkazoch. Poprvé, neverte tým, ktorí vám tvrdia, že ste obeťou útoku, pretože to v skutočnosti nebol žiadny útok a už rozhodne to nebol útok na vašu osobu. Každý, kto vám tvrdí opak, nemá s vami dobré úmysly. Zvážte, či je pre vašu blízku aj ďalekú budúcnosť to najlepšie, aby ste uverili takým ľuďom. Mediálne a politicky vás v krátkej chvíli využijú na maximum a potom vás alebo odhodia, ak dáte prednosť svojmu charakteru pred pôžitkom, alebo premenia na ďalšieho lokaja ich zlovestných záujmov. Po druhé, neverte tým, ktorí vás teraz podporujú a huckajú do tej pozície obete. Ich podpora a patetické prejavy nemajú podľa mňa žiadnu skutočnú hodnotu, pretože sa ozývajú iba vtedy a až teraz, keď sa to smie a keď je to výhodné aj pre ich vlastnú pozíciu. Môžem sa mýliť, ale nevidím medzi nimi nikoho, kto by v ostatných 3 rokoch nezradil svoje ľudské práva, vzdelanie a charakter. A po tretie, neverte tomu, že akýkoľvek transparent vo vašich rukách alebo názor vo vašej hlave je dôvodom, aby sa ním ktokoľvek riadil. A to neberte osobne. Tak toto prosto je. Máte právo na názor a máte právo ho verejne prejaviť bez toho, aby ste boli za svoj názor postihnutí. Máte tiež právo získavať pre svoj názor iných spojencov. To je všetko.
Mne a mnohým desiatkam tisícov iných ľudí boli tieto práva v ostatných 3 rokoch odopreté. A to aj tými, ktorí sa teraz vydávajú za hlasných ochrancov demokracie a ľudských práv. Nie ste a nebudete za svoj nedostatočne kvalifikovaný študentský a občiansky názor nejako postihnutí. My mnohí sme za svoje oveľa kvalifikovanejšie absolventské a občianske názory šikanovaní neustále, odborne aj ľudsky znevažovaní a spoločensky aj ekonomicky dlhodobo poškodení. To vám ako študentovi práva nie je podozrivé?